Zábery bežiaceho medveďa ulicami nášho mesta sa dostali na celé Slovensko. Medveď, ktorý v nedeľu napoludne zišiel do mesta, poránil 5 ľudí. V obytných zónach strávil približne 20 minút. Najväčšia pravdepodobnosť prvého výskytu medveďa bola na Hajnicovo. Odtiaľ sa nám presunul na ulicu Podtatranského. Z Podtatranského ulice popri Červenom kríži utekal na Československej brigády. Od tohto momentu začal napádať ľudí, ktorých mal v podstate v ceste, kde napadol 72-ročného pána. Následne bežal k obchodnému domu. Tam napadol jedno 10-ročné dievčatko a ešte jednu pani. Sa presúval na Rachmaninové námestie, tam napadol ďalšiu pani. A z Rachmaninovho námestia smerom na Janoškovú ulicu, na nábrežie, popri detskom ihrisku prešiel cez rieku Váh do areálu vodného slalomu. A následne smerom na Ilanovo, cez polia na závažnú porubu a tam sa hliadkam stratil. Medveď bol záchrannými a bezpečnostnými zložkami vytlačený do neobývaných zón. Krátko na to bol zvolaný krízový štáb. Na zasadnutí štábu padlo jednoznačné rozhodnutie. Medveďa treba eliminovať. Nie len môj názor a niektorých kolegov, ktorí nejaký ten rok trávime v hore, tvrdia, že on mohol byť už niekým vyrušovaný. Buď ho naháňali, môžu to byť cíky, môžu to byť ľudia, ak išiel odtiaľ od Baníkova, popri Mohyle a tak ďalej, ak pravdepodobne šiel. Ak by toto šťastie bola nejaká pravda, tak vtedy on to rozrušený, on sa chová dosť agresívne. Čiže to, čo mu vošlo do cesty, tak jednoducho na to zaútočil. Ale ja to neviem potvrdiť. Nie je zvyklé, aby takto sa choval medveď, ktorý sme sa tu nestretli na Liptove. Toto nie sú dolniacké spôsoby, Prievidza, Nitra, tak tu tá hora predsa len pre nich vytvára iný priestor na prežitie, ako povedem, v niektorých tých dolniackých podmienkach. Takže hovorí sa o tom ťažko, ale jediná odpoveď mala znieť, že musíme riešiť to množstvo žijúcich medveďov, ktorí žijú. Nie na Slovensku, v tej lokalite Slovenska. No a teória, ktorá tiež neviem, to sa nedá potvrdiť, je pravdepodobne to skoré prebudenie a oni predsa len tej potravy pravdepodobne majú málo. Podľa mňa strácali oni na vnútornom tuku. On musí si na tú zimu nabrať toho tuku na to dlhšie obdobie. A je aj takáto teória, ale prosím vás, ja to hovorím do tohto, ja neviem potvrdiť ničím. To sú naše poznatky, teória, takto sa o nich hovorí. Ale základ je, musia sa regulovať stavy medvedie zmery. Pokiaľ v Liptovskom Mikuláši a okolí zahliadnete medveďa, okamžite kontaktujte nasledovné telefónne čísla. Určite volá 112 alebo 158, kde už vlastne budú inštruovaní a budú automaticky upovedomení aj zasahové týmy, aj polovné združenia, ktoré sú v tom súčinné, plus mestská polícia. Takže určite 159, 158 a 112. Na Mikulášskej mestskej polícii bola zriadená základňa pre krízový štáb. Chlapi si tam ráno rozdeľujú úseky na hliadkovanie a nabíjajú batérie na drony. V okolí Liptovského Mikuláša dohliadajú na bezpečnosť obyvateľov. Hliadky. Teraz je mesto najbezpečnejšie, aké kedy v histórii bolo, pretože nás chráni neustále ten tím zásahový. Je to 14 chlapov, im pomáhajú ešte dobrovoľníci spolovníckych združení a zároveň vidíme silný pohyb policajných aut a zložiek policajného zboru. To znamená, že máme všetci oči na stopkách vrátane našej mestskej polície. Myslím si, že sa obyvatelia mesta, návštevníci môžu cítiť bezpečne. A tento incident, ktorý bol taký výnimočný, bol naozaj jedinečný a dúfam, že sa nebude opakovať, lebo to nie je niečo, čo by sa opakovať malo. Začínajú slovenské inštitúcie, ktoré sú na to určené. Jedna univerzita, jedno lesnícke centrum, so spočítavaním, s fyzickým spočítavaním tejto šelmy, a ktoré bude trvať ale možno, že aj rok. Ale na konci tohto spočítavania by malo teda vypadnúť reálne číslo
ako vlastne na tom sme. V teréne sú muži zo štátnej ochrany prírody, TANAPu aj NAPANTu. So zásahovým tímom aktívne spolupracujú poľovníci, mestskí aj štátni policajti. Pre televíziu Liptov, Milota Nahálková.